Vítajte milí poslucháči. Tak veľmi pekne vás tu vítam v úplne prvom úvodnom videu a vítam vás zároveň aj v priestore vedomého života, kde zažívame nové vhľady. Priestor je určený pre inšpirácie vedomia, kde spoločne dosahujeme vyššiu kvalitu a zlepšenie života. Prostredníctvom uvedomovania si vlastnej existencie v oslobodení od naučených vzorcov chovania, mentálnych presvedčení, prípadne tzv. Nevedomých systémov. Takže v rámci tejto tvorby sa snažím takýmto spôsobom sprevádzať, prípadne objasňovať aspekty tejto tvorby, ktorá sa nachádza v spektre sebarozvoja a poskytuje určité vhľady, ktoré nám umožňujú naďalej rozvíjať uvedomenia a zásadným vplyvom týchto uvedomení v rámci tohto pôsobenia týchto uvedomení zlepšovať kvalitu nášho života. Takže v rámci týchto videí vám budem postupne objasňovať aspekty z tejto danej tvorby, kľúčové momenty, praktické pomôcky, nejakým spôsobom v rámci samozrejme overených skúseností, ktoré vlastne boli nadobudnuté vnútornými procesmi vnímania s vonkajšou realitou a postupne sa budeme venovať jednotlivým obsahom týchto rôznych, či už pomôcok, nástrojov, ukazovateľov a celkovej perspektíve tohto poznania. Je to zároveň paradox tohto poznania nepoznaného a zároveň vlastne si budeme aj postupne približovať určité úryvky z mojej autorskej činnosti. A takýmto spôsobom priblíženia si ich postupne objasňovať a odhaľovať jednotlivé aspekty vnútorných procesov, ktoré majú v konečnom dôsledku možnosť mať pozitívny vplyv na náš život. Tak a toto vlastne v rámci tohto úvodného videjka by zahrňalo napríklad aj oblasti ako sú mentálny detox, ktorý je veľmi, veľmi napomocný vďaka nášmu vnútornému pozorovateľovi. Samozrejme si budeme bližšie rozprávať k tomuto tiež, alebo v oblasti oslobodenia sa od rôznych presvedčení a naučených, prípadne aj vzorcov, alebo iba naučených informácií, ktorým sme prípadne uverili, alebo sme nejakým spôsobom v nich vyrastali, alebo môžu mať prípadne vplyv, ale to už v ďalšom prenose, ktorý nebude mať vlastne dopady také, ktoré si neželáme na náš život. No a potom ešte napríklad oblasti bližšieho spojenia samých so sebou, čiže už známa oblasť intuície a sprevádzaná rôznymi zase prepojeniami vnútorných procesov, ktoré si možno uvedomujeme, ale možno si ich neuvedomujeme. Takže v podstate takéto prepájanie na tejto rovine a napríklad aj v oblasti pozitívneho zadávania, ktoré považujem osobne aj v mojej vlastnej skúsenosti za veľmi prospešné a prínosné do života. A naozaj uľahčujúce, odľahčujúce vlastne týmto spôsobom pozitívneho zadávania prispievať k naozaj vyššej kvalite života a prežívaných skúseností, prípadne udalostí, alebo situácií, ktoré vlastne sa potom inak odvíjajú a vlastne iným spôsobom môžeme k tomu tvoriť postoje, ktoré by sme za iných okolností vôbec nenadobudli a mysleli by sme si úplne niečo iné o tej situácie a takýmto spôsobom vlastne tie dané vhľady nám dokážu veľmi byť ku prospechu a naozaj poskytnúť oporu samých sebe, rozvoj samých sebe a tým pádom prispievajú k celkovému vlastne princípu vedomého života. A tento vedomý život vlastne približujem na základe týchto vlastných poznatkov vnútorných procesov a aspektov z tých spojených, ktoré som pred chvíľočkou
vlastne vyjadrovala a postupne sa z tejto roviny budeme nachádzať v tomto priestore a navzájom si tým pádom umožňovať určité kľúčové momenty, ktoré sú veľmi zase prospešné. Takže bude to celé také veľmi optimistické a pozitívne, aby sme vlastne boli aj inšpirovaní a motivovaní do nejakého ďalšieho života, ale v rámci toho, že v podstate už to dávno je prítomné. Takže budeme sa venovať hlavne takýmto vhľadom, ktoré vlastne následne poskytujú uvedomenia, rozjasnenia, vyjasnenia, objasnenia a všelijaké možné poskytujúce pozitívne zmeny, dopady a kvality v našom živote, ktoré vlastne chceme zažívať a prípadne aj sprostredkovávať naďalej, obohacovať tento vnútorný život a prispievať k tým celkovej kvalite prežívania prítomnosti, stvorenia a tej prirodzenej potreby v nás, ktorá už dávno sa, alebo respektíve je nachádzajúca sa v nás. Takže veľmi pekne vám zatiaľ ďakujem za pozornosť, teším sa, že budeme takto spoločne objavovať tieto rôzne oblasti a povenujeme sa vlastne v rámci na komunikačnej rovine, pretože v rámci autorskej činnosti aj písomného slova a formulácií v rámci komunikácií takto budeme môcť nahliadať na určité záležitosti, ktoré sme možno ani vlastne o nich nevedeli. A samozrejme, že na tejto A samozrejme, že v sprostredkovaní tejto autorskej činnosti máte tam na mňa informácie, takže aby ste si mohli aj prečítať prípadne nejaké články, alebo by vás zaujímalo nejaké nakontaktovanie, takže je to pre vás všetky informácie k dispozícii a veľmi sa budem tešiť na ďalšie videjko, v ktorom si budeme už priamo vlastne objasňovať a približovať dané oblasti s tým, že v rámci tohto úvodu som chcela sprevádzať nejakým takým tým základným zameraním a na ktorom základe budeme potom odzrkadľovať ďalšie veci, čiže naozaj tieto informácie môžu byť použité k veľkému prospechu a veľmi ešte raz mám z toho naozaj radosť a teším sa na ďalšie video, takže veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a prajem vám naplňajúce počúvanie.